Dobrý deň. Dostali ste sa do fázy, že už nie je vedľa vás inštruktor s brzdou a spojkou. Ani to auto, na ktorom máte šoférovať, už nie je to, na ktorom ste trénovali v autoškole. A čaká vás takáto premávka. Ako to čo najjednoduchšie povedať? Hokejovo. Viete si predstaviť hokejistu, ktorý ide na bránu, má streliť gól a pritom pozerá po puku, aby mu nespadol puk z hokejky. No to by ste museli vidieť mňa. A tak vyzerá aj motorista, ktorý vojde do premávky, ale nemá ešte zautomatizované všetky pohyby s autom. To auto ho vyrušuje a nevenuje pozornosť tomu, čo sa deje okolo. Preto odporúčam ešte pred tou prvou jazdou solo o samote výjsť si na takéto, hoci malé parkovisko, nájsť opustený kúsok, niekde po práci, ako je to teraz. Najskôr sa v aute dobre rozhliadnite. Potom odložte všetky drobnosti ako mobily, ktoré by vás mohli rozptýľovať. A hrajte sa s ovládacími prvkami, aby ste vedeli, čo kde je. No, napríklad autorádio by vás mohlo prekvapiť. Budete tu hodinu, no tak tu budete hodinu sa hrať s klimatizáciou, so stieračmi, so svetlami, so všetkými drobnosťami, ktoré by vás v aute mohli zaskočiť, alebo by ste ich mohli počas jazdy potrebovať. Teraz rozmýšľam, že to auto sa sem asi nedostane samé však. No, tak si so sebou zoberte kamaráta, ktorý vám to auto, ak si neveríte, pomôže sem doniesť. Ale mal by to byť človek, ktorý si z vás nebude robiť žarty, nebude na vás kričať, bude vás chápať a môže vám poradiť. Ak takého nenájdete, radšej príďte o samote a v pokoji. A čo budete robiť ako prvé? Pohýnať sa. Nie tak autoškolácky, ale tak, ako treba v premávke. A že prečo pohýnanie, keď ste sa v autoškole už naučili pohýnať? Nož preto, že je to základná vec, týkajúca sa aj vašej bezpečnosti na cestách. Nestačí sa pohýnať tak, ako ste sa možno naučili v autoškole, že sústredím sa, pozriem na otáčky a potom sa pohnem. Na to už nebudete mať teraz čas ani asistenciu inštruktora. Teraz je cieľom, aby ste sa naučili vnímať premávku a popri tom pohýnať. Zastaviť, aha, ide mi odtiaľ auto a popri tom sa pohnem. A na toto napríklad takéto parkovisko pri hypermarkete stačí. Nikomu neublížite a pomaličky si budete skúšať pohýnanie. Čím rýchlejšie sa budete vedieť pohnúť, tým lepšie to bude. Tak, teraz sme už kamaráti, vieme čo a ako, máme natrénované, ale na budúce sa ocitneme už v reálnej premávke a povieme si, ako prežiť prvé jazdy, prípadne ako predbehnúť, ak to bude treba.